Ahoj, tak co líbilo? Vy si skvělý, jako vždycky. Dramatický príbeh z doby. Práve mi řekli, že nesmím hrát v novým predstavení. Zase si na mne niekto stiežoval kvôli rodičom. V ktorej sloboda nebola samozrejmosťou. Utíkej domů a vyřiď, že z toho bytu poletíte. Ty, tvoje fašovská rodina! V prvej časti novej koprodukčnej minisérie RTVS. Mám novou šanci a nevzdám to. Herec. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.